V mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Milí vzácni bratia a sestry, vierou Ježiša Krista, dovolte mi, aby som vás privítal na zázname tejto druhej adventnej večierne. Jej podnadpis znie Kráľovstvo Božie prichádza. Tieto večerné služby Božie otvoríme v mene Božom predspevom Rozsúdajte nebesá zhora. Amen.
Svätý, ďakujeme Ti, že nám aj v tomto adventnom čase dávaš zvestovať svoje slovo, ktoré nám svedčí o Ježišovi Kristovi a bezpečne potvrdzuje, že v ňom máme vykúpenie a spasenie. Otváraj pri počúvaní tohto slova naše srdcia, aby sme Tvojmu svedectvu úprimne verili, ním sa potešovali a tak sa radostne usilovali o spasenie a život večný. Učiň nám to pre Ježiša Krista, nášho Pána, Spasiteľa požehnaného na veky vekov.
Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Bratia a sestry, slová z písma svätého, ktoré poslúžia ako základ tohto príhovoru, nachádzame napísané v 2. liste apoštola Petra, kde čítame v 3. kapitole vo veršoch 1., 2. a 8. nasledovné. Milovaní, napomínam vás, aby ste pamätali na predpovedané slová svätých prorokov a na prikázanie Pána a Spasiteľa, ktoré vám zvestovali vaši apoštolovia. To jedno nech vám je zjavné, milovaní, že jeden deň je u Pána ako 1000 rokov a 1000 rokov ako jeden deň. Nemešká Pán so zasľúbením, ako sa niektorí nazdávajú, že mešká, ale vám zhovieva. Amen. Toľko je slov z písma svätého. Milí vzácni bratia a sestry, vierou v Ježiša Krista. Aj z bežného života vieme, že každý príchod si vyžaduje určitú prípravu. Podobne ako prezidentom alebo vysokým predstaviteľom iných štátov pripravujeme uvítacie komisie, sú nastúpení štátnici, cesty sú vystlané kobercami, tak aj božskému kráľovi kráľov a pánovi pánov je nutné pripraviť, urovnať cestu. Tu však nejde o prácu či aktivitu nejakých nezainteresovaných pracovníkov, robotníkov alebo kedysi aktivitu otrokov. Tu sa nejedná o stavbu nejakej štátnej diaľnice alebo štátnej sýpky. Cestu prichádzajúcemu Pánovi má pripravovať jeho ľud. Tí, ktorí vedia o Božej múdrosti, láske, spravodlivosti, o jeho úžasných skutkoch. Nebeský Pán si želá, aby sme tú duchovnú cestu pripravovali zmenou zmýšľania k lepšiemu. Tým, že sa nebudeme navracať k prvotným hriešným skutkom a ďalej, že budeme veriť radostnej zvesti evaníliu. Hoci znejú či už prorocké slová zo 6. storočia pred Kristom, či zvesť Jána Krstiteľa, alebo apoštolský list o posledných veciach sveta, vždy sa opakuje rovnaký scenár. Svetom pokúšanému i trápenému Božiemu ľudu sa oznamovalo, že vysloboditeľský skutok je pripravený, že je blízko a že treba byť pripravenými na jeho prijatie. Pred obrazom týchto skutočností a udalostí bolo babylonské zajatie izraelského ľudu. Im proroci taktiež predzvestovali, že čas vyslobodenia zo zajatia je blízko, že treba byť naň pripravený a obnovovať svoj vzťah s dokonalým Pánom neba i zeme. Postupom času v priebehu stáročí sa predpovede žalmistu i prorokov stali výzvou k príprave na príchod Mesiáša. Uisťovali prapotomkov tých babylonských zajatcov, že Hospodinové zachraňujúce skutky nie sú obmedzené iba na minulosť, že tie najväčšie ešte len prídu. A preto nie je zbytočným žiť v činnom očakávaní na nebeského Pána. Keď prišiel Ján Krstiteľ, bol označený za toho, kto pripravuje na púšti cestu Hospodinovi. Nie len pre miesto svojho pôsobenia, ale najmä preto, že neukazoval na seba, ale ukazoval nad seba k Mesiášovi, ktorý prichádza za ním a je silnejší, mocnejší ako on. Ján Krstiteľ veril i vedel, že sa stretne s Mesiášom, vykupiteľom, a preto bol voči národu náročný. Vyzýval napríklad rodených Židov, aby sa samospravodlivo nespoliehali na svoj pôvod, na praotcov, ale aby sa považovali za hriešnikov.
tých, ktorí potrebujú Božie očistenie. Požadoval odloženie pýchy, záslužníctva a nabádal k pokornému vyznávaniu svojich osobných previnení. Súčasne zasľuboval, že tí, ktorí ho poslúchnú, budú pokrstení Duchom Svätým a plnenie Božej vôle budú považovať za niečo prirodzené. Slová nášho kázňového textu však zneli poslucháčom, ktorí vedeli o živote i pozemskom diele Ježiša Nazareckého. Vedeli, že sa narodil v predzvestovanom Betleheme. Neskôr bol za čias Ponského Piláta ukrižovaný, pochovaný, ale na tretí deň vstal z mŕtvych. Slová nášho textu zneli pre kresťanský zbor, ktorý žije po Kristovom vstúpení na nebesá a pred jeho druhým viditeľným príchodom. Z toho vyplýva, že i my sme členmi podobného zboru. Taktiež sme v osobe Ježiša Nazareckého spoznali svojho osobného spasiteľa. Veríme, že je naveky živý a zvíťazil nad všetkými svojimi nepriateľmi. Napriek tomu ale musíme prijať za svoje, že niektoré jeho zasľúbenia sa ešte nenaplnili. Niektoré jeho zasľúbenia musíme ešte trpezlivo očakávať. I naša moderná doba nesie znaky predbežnosti, nenaplnenosti. Na jednej strane sa obzeráme dozadu, na to, čo sa stalo v uplynulej histórii, na strane druhej pozeráme dopredu, do budúcnosti, očakávajúc Kristov príchod v moci sláve a nové nebo a novú zem. Samozrejme, očakávanie nie je nikdy ani ľahké, ani príjemné, najmä ak trvá stovky rokov. Prináša to so sebou uštipačné poznámky posmievačov, nevercov či pochybovačov. Je mnoho takých, ktorí všetko neznáme, okolo seba spochybňujú. S podobnými tendenciami počítal i písateľ listu, ktorý na to odpovedá. Posmievači žijúci podľa svojich žiadostí prídu s posmechom. Čože je to so sľubom o Ježišovom príchode? Veď odkedy praotcovia pomreli, všetko tak zostáva od počiatku stvorenia. Nie len dnes, ale aj kedysi boli ľudia, ktorí sa nevedeli vyrovnať s tým, že Pán Ježiš sa nevrátil hneď na zem a že svet ešte stále nie je rajom. Evanjelium Ježiša Krista prestalo byť pre nich radosnou zvesťou a v ich očiach sa premenilo na klamlivý blud. Ježiš prestal byť ich Mesiášom, Spasiteľom a život kresťanského zboru pre nich stratil zmysel. Hovorili si, veď aj tak je vlastne všetko jedno. Všetko je tak či tak po starom. Svetom vládnu iba peniaze, násilie, korupcia. Zlo sa šíri stále viac a prerazí iba ten, kto sa spolčí so zlom. Cirkev tej doby mala kde čerpať múdrosť pre oblasť Pánovho príchodu. Jej prameňom boli nielen zvitky s odpismi prorockých myšlienok, ale predovšetkým listy apoštola Pavla. Dotyční pochybovači boli alebo nevzdelaní v tejto problematike, alebo si pod vierou predstavovali nejaký rajský, bezproblémový život na zemi. V našich zboroch síce nevystupujú posmievači, ktorí by spochybňovali slová Pána o jeho druhom príchode. Skôr sú členovia, ktorí sa s tými otázkami nevedia vysporiadať. Veď cirkev nečaká nejakých 5 rokov, ale už 2000 rokov. A dnešná doba je tá, ktorá učí, čo nevidíš očami a nechápeš priamo rozumom, to jednoducho
neexistuje. Od pochybností sa počiarkuje fakt, že ľudia očakávali, či očakávajú od cirkvi zreteľnejšie zmeny v spoločnosti. Mnohí nevidia vykonané zmeny a súčasný svet považujú za horší ako ten pred 2000 rokmi. Pán Ježiš ešte neprišiel, lebo nebeský Otec má na to svoje dôvody. Božie evanjelium ešte nebolo zvestované vo všetkých končinách zeme. Nie všade ľudia počuli zvesť o Božej milosti, ale i spravodlivosti. Pán Ježiš ešte neprišiel, lebo sa očakáva naša zmena k lepšiemu. Naše opúšťanie vlastného vzdoru a nepripravenosti. Završenie ešte neprichádza. Aby evanjelium mohlo opäť zaznieť aj v tých krajinách, kde boli ľudia rôznymi totalitnými systémami učení vyhýbať sa kontaktu s cirkvou. Amen. Pomodlíme sa takto v duchu a v pravde. Pane Bože, nebeský Oče, niekedy sme až fascinovaní silou zla, ktoré sledujeme vo svete i okolo seba. Nieraz sme v pokušení domnievať sa, že ono definitívne zvíťazí a Tvoje učenie o láske a dobre bude potlačené do prachu. My však veríme v Tvoju moc, lásku i trpezlivosť. Ty čakáš, kým sa naplní miera zla u jednotlivca či spoločnosti a až vtedy zasiahneš. Ty si ako trpezlivý učiteľ, ktorý čaká, kým sa žiak pripraví na záverečnú skúšku. Zhovievaš mu, podobieraš ho, doučuješ ho rôznymi spôsobmi. Bože, pre Tvoju úžasnú múdrosť Ti patrí náš chválospev i dobrorečenie. Amen. A ešte takto k Tebe voláme. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neúvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky. Sláva Bohu Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. A ešte príjmite požehnanie. Milosť Pána nášho Ježiša Krista, láska Božia, dar a účastenstvo Ducha Svätého, nech je a zostáva so všetkými vami odteraz, až na veky vekov. Amen. Rozsudajte nebesá z výšin, Pane, zmiluj sa. A z oblakov nech prší
Spasiteľ, Pane Ježiši Kriste, prichádzaš k nám ako potomok Abrahámov, v ktorom sú požehnané všetky národy zeme. Prichádzaš k nám ako Boh a vysloboditeľ náš, na ktorého sme čakali. Prichádzaš k nám, aby sme mohli plesať a veseliť sa spasení, ktoré nám prinášaš. Ďakujeme, že Tvojím príchodom sa plnia zasľúbenia a že spasenie sa rozšírilo až do posledných končín zeme, a to na slávu Tvojho mena teraz i na veky vekov.
myšlienky o pokání a duchovnej bdelosti nech sa netýkajú nášho myslenia, našich rozhodovaní iba v adventnom období, ale neustále. Všetkým vám prajeme pokojný večer a čas nočného odpočinku.